Ahoj Momo, vítame ťa v interviu v Trojke. Čaute, čaute. Prvá otázka je, kto je tvoja najväčšia inšpirácia? Moja frajerka. Koho z celosvetovej rapovej scény ceníš najviac? Celosvetovej? Není to akože jeden človek. Veľa ľudí dokopy, každý má iný štýl. Viete, aké to je? Opáte ráno, skoncová, zákaz do PNG. Ožrali telefón do chlapí, zvania vie. Kurva, policia vie. Zátor vec, ale zachovať kľud a ostať ďalej žien. Čo piješ najradšej? Vodu. Alkohol, jaký? Vodku. Uak si mozog, zabudni na seba, jak chceš rov. Treba mi draví a loviť love, no nehraj sa na tým a dá. Všetci jebe tvoje love. Všetci jebe tvoje love. Keď auto, tak aké? Športové, SUV, rodinné, všetko dokopy. Musíš mať 3. Milionové posia, zlata pole. Milionové posia. Všetci prievidca. Všetci prievidca. Tvoja dcera má exotické meno Prea. Odkiaľ toto meno pochádza, alebo aký má pôvod? Z Južnej Afriky pochádza a znamená odvážne srdce. Tie všetky prekážky a problémy furt v rukách mám mať. Pozerám hore kávou, rávim daj fakt. Pomalý chlape, čo je naozaj nájsť. Viem, že v sebe musím nájsť ten rád. Takže díky za pozvanie do tohto podniku v Prievidzi, je to asi najkrajší podnik, čo som tu videl. A zdravím všetkých fanúšikov z Prievidze.